pohode, som v pohode. Keďže som v tom lese, tak papám horálky, pretože hora rovná sa horálky. Čaute, to je George a opäť vás vítam pri Outlast 2. Boli sme tu fakt, že nedávno a ja si idem opäť skočiť našu šípečku, teda moju šípečku. To sa mi nepáči, choďte preč. Hneď takto zo začiatka už a už idete po mne. No, minule sme sa dostali do školy v prírode. A už som aj odišiel stade teraz. Na nejaké tábory tam proste spali ľudia, ohničky, táboráky, všetko, no tak my ďalej vlastne pokračujeme. A toto nechápem, že čo sa stalo, že čo ma zase prigňavilo. No, ja mám toho plné zuby. No, tu ide tento somarik so svetlom. Tomu sa ale asi neskriem. No, tu je nejaký... Ale to čo po mne on hodí? To je ťažký zloduch toto nejaký. Skúsim ostať chvíľu pod vodou, aby ma nevidel. Ukáž to. Dobre, už sa otočil. Nie, ešte sa neotočil. No, choďte preč, áno. Choďte preč. Shit. Nie. Oni po mne hodia toto. Dobre. Čo je? Ešte žijem? Prečo ešte žijem? Oni odišli. Neverím, už som sa tam začal topiť. Super, tak konečne môžem zdrhnúť, lebo už ma asi trikrát zabili. Už som normálne stratil záujem. Ale chvála Bohu, môžem pokračovať. Tak zober si bandážky. Už nemôžem mať bandážky, však minule som nemal. Kamerka! Ahoj! No konečne môžem točiť, ja som opäť v škole. To čo máme? No, stále sa vraciam. Nechápem akože čo to je. Kola! No tak to si idem kúpiť akože. Smaný som jak drak. Nemôžem. Ale zaujímavé prostredie. Toto školské. A aké stromy. A už je tu sneh zas. Exit. Nemôžem odísť. Ideme tam, kde je svetlo. Dobre? Pretože tam, kde je svetlo, bezpečno som chcel povedať. Ale pritom to asi neplatí. To čo malo byť toto? Tak ideme tadialto, no kde bežala tá nestúra. Ukáž, nebude tu projektor. Aha, zase mi tu svetielko naznačuje, že tu dačo je. Pekne. To zbieram tie obrázky, či? To tam len pokladám. No nevadí. Teraz kade? Tadie to. Však tu som bol minule. Toto mi je známe. Tieto priestory. Čo to? Kamerujeme. Čo sa toto tu deje? Tu normálne podlaha žije. Ukáž, čo mi o tom povieš, chlape. Darmo ja točím. Vymaž to. Ďakujem. Aspoň baterku ste mi tu mohli nechať. No, som tu videl len nejakú krvičku. Nevadí. Koľko máme hodín? Ukáž to. Za 11:30. No, pekne. To už chodím pomaly spávať. Pozrieme, čo je v týchto miestnostiach. Zase nič. To už ako... Ja som si myslel, že škola ako... Budem sa veľmi bať, ale... Nejako opadli. Aha, tu je ten šetrič opražovky, čekujte. Takto som pozeral, už som to minule rozpral. A som že wow, ja to hrám, že to je super hra, toto ma veľmi baví. Niekde sa tam objavil, že štart. No dobre, ale my už tu máme krajšiu grafiku, lepší Windows. Tak ideme, za modrým svetlom. Telefónik, ale tu je niekto na záchode. Ukáž no to je tá šťanica z minula. Ale počujem tu telefónik. No, tak to ideme zdvihnúť. Kto by volal o 11:30 do školy? Kde je ten telefón? Tuto bude. Tu je telefón. Haló, však ako, kde mám ísť? Ale to tak slabo počujem. To bude volať tuto. Aha, tu je ešte chodba. No jasné, ja sem som čo nešol. Aha, počkaj. Počkaj. Jemine. Sa zavreli dvere. Len tak odrazu. Oh crap, čo to... Ty čo si? To ma zabilo? To čo som mal robiť? Fuj. To čo je? To mám predtým bežať, mi chceš povedať. Ja sa tu skriem. Ja to serem. Tu sa skrývam ja. To čo je? Fuj. Choď preč. Dúfam, že toto už nie je. Lebo to bolo akože veľmi hnusné. Ukáž? Dobre, nie je to tam. Fuj, tá hnusná hudba v pozadí. Tu je čo? Tu je ten telefón. Ha, svieti tu svetlo. No, zdvihni. Základná škola. Hello, oh, thank God you're alive. Kto?
Kto to je? Niekto mi ide pomôcť. Že ma niekam odvedú na nejaké bezpečné miesto. Fuj! Jaký jazyk! Fuj, no ja mám riadne blúdy. Fúha, a to... Bol by som zvedavý, že kto ma ide vlastne zachrániť. Je! Čo to? Čo to? Zase? Hento? Haló, nechod sem. A... Tak mám ísť asi naspäť, ak som dobre pochopil. Toto bude všetko zamknuté, chvála Bohu. Nemusím to aspoň prehľadávať. A teraz na mňa niečo vyskočí. Zase hento, bože môj, nie. Ja, áno. Dievčatko, čo? Sa, rýchlo do skrine. A, počkaj. A zrazu som vlade v nejakej skrini. Zachraň nás. Ad inferi per aspera. To poznám, per aspera ad astra. Ale toto je niečo iné. Fúha, to prečo som v skrini? A tu máme papierčok nejaký. Zase nejaký dopisčok, prečítame si kúsok. Nechce sa mi to čítať zase nejaké hento, papá ťa miluje, blablabla. Čo mám nájsť? Počkaj, čo mám vlastne za misiu? Aha, ja musím ísť ešte stále do tých... Majnov. To čo bolo? Rýchlo sa skovaj. Ja idem do skrine. Varování môže spôsobiť zadušení. Ukládejte mimo dosah debilů. Len otvorím dvere a už šípy tu letia. Ale no. Kurňaku. Jaj, počkaj, ja viem, kde som, ja som v tom dome. Aha, vyskoč von oknom. Môžem použiť microphone. Ja na to stále zabudám, ale tak nejako to nepotrebujem. Kde mám ísť? Naspäť sa ja vrácať nechcem. Taďal to žeby. To sú same kamene. Ha. Počkaj, tu som našiel dačo. Nejaký lesík a tu je chatrč. Chatrčka, dobre. No, tu je plot. Nejak sa dostajem ja nutier. Dvere, dúfam, že ste otvorené. Shit, prečo nie ste otvorené? Tu. Felix, zdravím, dovedeka, čau. Čau. To je asi chatrčka hlavného. Vedúceho tábora. The fuck? To čo ma trafilo? Tu sú nejaké míny alebo čo? Ešte mi srdce bije, no tak to je fasa. Tam dačo je. Tam nejdem. Tam je takto. Tak tam nejdem určite. Ale chcem sa dostať do domu, áno, prosím. Prosím, ďakujem. Zober baterku a zdrhaj. Počkaj. Tam sa musí asi dostať, čo? Tu bude ten sviňuch? Tak ja idem tadiaľ to. O, tu sú nejaké kríže. Dobre, zavri za sebou. Ak sa dá, aj zamkni. Tak, treba sa zabezpečiť. Ty kokos. Dobre, počkaj, tu som bol? Tak čo tu robím zas? Tak predsa len musím ísť tadiaľ to. Fuj, tu je nejaká žena. Napichnutá. Je mi na tie zvuky, prestaňte. Nabí si kamerku. Ja neviem, kde mám ísť, to je ten problém. No, tu som vlastne bol. A keď je tu jedna chatrčka, v ktorej som... Oh, počkaj, tu je kadibudka, že by mám ísť do kadibudky? Dobre, niečo sa blíži, stadial to. Zľava. Zľava sa niečo blíži, ľudia. O môj bože. Tamto je. Tak ja si ho nejako obklúčim, respektíve obídem. Na čo by som ho obklúčoval, ja chcem zdrhnúť. Ty marhák. Sviňuch, nenecháš ma ani prejsť? Tadiaľ to musím odísť. Počkaj, kde je? Kde je? To je strašne blízko. Či to ja robím? Nie. On je tu. Ha! To sú tí dvaja. No fuj. Ešte, že som ich takto obišiel. Ja by som vyšprintoval a išiel rovno, ale... Nechajte ma. Tam choďte hryby hľadať. Teraz rastú. Tu je... Aha, tak toto ma zabilo. Nevidíš ma? Nie. To je len ilúzia. Ilúzia, ja som len ilúzia. Ja som chodiaca ilúzia, chlape. Chlapčata.
Dobre. A bež. Bež, chlape. Yes. Yes. Prosím. Prosím. Checkpoint. Checkpoint. Tu kukuričku papali. Fúha, fúha. No dobré, ale ešte, že som ušiel. Ty vole. Toto vypneme, lebo to vraj žerie baterku. Dúfam, že nejdu za mnou. Asi niečo. Strašne napätá atmosféra, ľudia. Jaj, čo sa mykáš? Dobre, tak ideme asi po dreve. Počkaj, to je baterka. Ej, len tak tu leží na zemi. Chlape, no čo? Vypadla ti z baterky? Čo si sa pošmykol? No však keď nevieš chodiť. No, počkaj. Čo, aj tu je ten strom, som sa zlakol, že zmizol. A teraz nepadni, chlape, lebo na to som ja expert. Čo to? Hádže tu po mne šípy. Ukáž. Jej, ja. Dobre, idem ja, nechám vás. Hej! A vy ste tam, vy hajzlové. Ha, ešte že netrafil. Jaký dobrý lukostrelec ten je. Poď. Predsa len ma zasiahol sviňuch. A to je, ty ma necháš na pokoj, dúfam. Nejaký obhorený. Dobre, sme kamaráti sme. Áno, tam si grilluj. Ja si bandažku zoberiem. Chlape, ja ti nechcem ublížiť, hej? Ja len kradnem veci a idem okolo. Ja som taký reportér novodobý. Čo to? On ma zasiahol a ty si normálny? Čo som mu spravil? Však som len bandažku zobral. Hidden sick. Achievement, ďakujem za achievement. Mám rád achievementy. Tam sú hajzlové. Ty vole. To sa musím skrývať, to sa mi páči. Hop. Dobre, čakáme. Ideme zas. Hop. Ej, zasiahol ma sviňuch. Ideme. Nevidíš ma? Kaktus! Čo robíš? Taďal to. Tu je nejaký zapichnutý zas. A má tu bandážku, chvála Bohu. Chlape, aj ju použijem rovno. Či? Nemusím, paradis. Tak ideme dole. Jej mine, čo to? To kto si? Jej. Nechaj ma. Nechaj ma. Jak sa pozriem za seba? Už som to zabudol. Ono to beží. Fuj. Už ma máš, no. Fuj, negrcaj ma. Ja som sa chcel len obzrieť, či to je za mnou. A ono to beží za mnou, takže musím byť sakra rýchly. No, teraz skočíme. Už vieme, čo ma tu čaká. Fuj. To som to pichli, až som skončil. On zas ma majú. Ty kokos, jaká pásca. Ja. No super, ešte dotrhli ma zavre. Ty vole. No to je fasa toto. Hej, ja ešte žijem. Oni ma fakt zahrabávajú. Vám hrabe? No to som zvedavý, jak sa toto akože vyvinie, táto situation. Koksu, mne už sa toľko vecí stalo, že ja ešte nechápem, ako môžem žiť. Ja som normálne pochovaný zaživa, to je jaké nechutné. Oh. Ty kokos, ešte že nemám klaustrofóbiu. Hej, a čo mám robiť? To je koniec hry? A počkaj, ešte jedno, svetielko. A je tma. Treba spať. Vyčúrať a spať. Už je tma. Fúha. No chlape, veľa kyslíka ti neostáva. No, čo toto, jak sa vyvinie? No, som hlboko pod zemou, respektíve ma dobre zakopali, zahrabali, všetko možno. Aha, tak budeme tapkať. Tapkaním sa vyslobodím. No tak to si nedali moc záležať. Alebo som taký silák. Ešte, že do tej posilovne chodím. No, chlap, ešte... Počkaj, to skáje, mám hodinky, ja mám odkedy hodinky? Som ja vedel, že mám hodinky. No, kde sme? Koľko sa tu ma zahrabali? Baterku mi tu aspoň nechali, hehehe. A teraz kde mám ísť? Toto akože vyber si a choď? Ja neviem, tu sú skály, podľa tých sa riadím. Hlboký les, ja absolútne ako neviem, asi tadiaľ to tu, toto vyzerá sľubne celkom. Som zvedavý, kto tu zase bude. Fuj, čo to? To čo je?
To čo je? Videli ste tie oči? Čo si zač? To sú jakí plazivci. No tak toto keby vidím v lese, tak ja sa doserem všetko možné. Chlape, ty pohni. Poď, skrca. Poď. Ukáž to. Fúj, čo chcete vy, nenažranci? Jaký sú hnusný. Ja skapem, čo tu všetko je. Joj bože. No ideme ďalej. Ďalší tábor. Čaute, decka. Ja som nový animátor. Ale nikto tu není. Asi majú rozcvičku alebo dačo. Ukáž knižku. To je zase niečo z Biblie. No. To nebudeme čítať. No jak to, že... Kde sa, decka? Kde sa všetci? Fuj. Kto to tu kričí? Asi sa hrajú hry. Ou. Čo to? Niekoho obesili. Aj. Čo mi povieš? Je to ona? To nie je ona. Aj on má zmetok, že kto to je. Chlape, aspoň v tom nie som sám. Ale že teda obesila sa skôr, ako som ju stihol zachrániť. To už som fakt nemohol nič robiť. Tu opäť nejaké stezky, tieto zradné kaktusy, ty vole. Máme saving, čo sa tu nachádza? Nejaká chatrčka. No to je krása. Aha. Už sme skoro tam. To je náš hlavný cieľ, ľudia, ale do Majnov sa možno dostaneme v ďalšej časti. Úplne, že napätý som, pretože ty kokso normálne len tak som v lese a také nestvory sú tu, že ja skapinám, že čo všetko tu existuje. Toto čo je tu? Jaj. Lampášik. Takže v ďalšej časti uvidíme. Uvidíme, že či sa tam dostanem, pretože som fakt zvedavý, čo sa tam bude nachádzať. A ja vám inak ďakujem, že ste si pozreli Outlast 2, ďalšiu časť. Snáď vás to stále baví, pretože mňa to veľmi baví. A ak vás to bavilo, kliknite na lajčiček, zazdieľajte kade tade. Trička v predaji stále, ľudia, takže objednávajte. A ak ešte nemáte odber, určite kliknite naň aj zacengajte. Teším sa na vás pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte život naplno. Ahoj. No ale nebol by som ten pravý hráč, keby proste neskočím len tak dole. To musí byť.